Čau, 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 to je Tipeček, Kiki a Baby. Čaves. Ako sa robí oli? Padaj. No, takže jednoduchá vec, oličko. No, čo musíte robiť? Musíte mať nohu asi takto, tak, takto. A čo robíte? A teraz to ukážeme na Cipkovi. Takže asi takto. Videli ste, že som buchol a šikol. A nemôžete to robiť naraz rýchle. Ja sa vám stane to. Ja to nebudem vedieť ani urobiť. Toto urobíte. To je s tým, že sa strašne ponáhľate. Takže čaute. Čaves, lúči sa s vami Kiki, Tipek a Debbie.